Už niekoľko mesiacov situácia v Sýrii údajne hraničí s občianskou vojnou. Na vlastnej koži sme sa rozhodli overiť tieto informácie. Nachádzame sa v Sýrii v meste Latakia, kde údajne prebiehajú ostré ozbrojené strety medzi občanmi, avšak situácia je podstatne odlišná. Prosím vás, máte niečo jesť? Oh, thank you. Thank you very much. Oh, thank you. Oh, unbelievable. Nech nám povedia sami domáci o tom, čo sa tu deje. Žijem tu 1,5 roka a za ten čas som tu nevidel žiadne demonštrácie. Normálne chodím nakupovať na trh, potom prídem sem a všetko je normálne v pohode. My sa o to nestaráme. Bavíme sa o škole, hráme sa a tieto problémy vôbec nevnímame. Strieľali po vás niekedy sýrski vojaci? Nikoho zo sýrskej armády som tu nevidel, to sú iba veci z Al Jazeera a Al Arabie. Nikdy po nás nestrieľali. To sú naši bratranci, sestry, i naše deti, armáda. To sú naši, neexistuje, aby strieľali po svojich rodinách.